téme v Ukrajine som vystúpil a povedal som, že ja nemôžem podporiť závery k Ukrajine, pokiaľ súčasťou týchto záverov bude čokoľvek ohľadne vojnovej pôžičky pre Ukrajinu. A je úplne jedno, či to bude na báze zmrazených ruských aktív, alebo to bude na nejakej inej báze. Preto oznamujem, že som slovo dodržal. Ak si pozriete závery, prosím, potvrďte to, aby neboli okolo toho pochybnosti. Závery o Ukrajine podporilo len 25 členských štátov. Závery nepodporilo Slovensko a Maďarsko. Opakujem, ide o závery o Ukrajine. Mrzí ma, že nič o miery. Nič. A jediné číslo, ktoré bolo povedané, je, že však dobre to robíme, lebo veď máme informáciu, že týždenne 5 000